si nedávno predĺžil zmluvu s Lexandom o ďalšie 2 roky. Bola to taká vec istoty u teba? Tak bola. Za prvé, dialo sa vo svete, čo sa dialo, aj stále sa deje, ale za danými podmienky, aké som si vlastne povedal, vyhovorili mi o všetkom a nemal som prečo nejsť naspäť. V minulej sezóne to bolo skôr o vyhnutie sa záchrane. Vlastne sa vám to potom podarilo tým, že sa švédska liga ukončila tak, ako sa ukončila. Budú do tej ďalšej nejaké vyššie ambície? Myslím si, že ten tým bol trošku poskladaný z chlapcov, ktorí hali proti tej nižšej líge, vlastne sme sa posunuli z Valsvenskan hore, takže ja som prišiel do nového týmu a samozrejme bolo to cítiť, že predsa len sme trošku stagnovali a potom sme chtili takú šnúru prehier v strede sezóny, čo nás dosť potopilo a už sa to potom ťažko doháňalo, takže viem, že teraz sa obmenilo pár hráčov a takže uvidíme, ako to bude teraz, sa zvedaj sám. Ten dvojročný kontrakt ťa potešil aj vzhľadom na tú dobu, ktorá v súčasnosti panuje? My sme sa vlastne bavili už celú sezónu o tom predĺžení a jedno s druhým, čiže ono vlastne bolo to vo vzduchu a potom sa skončila tá sezóna, ako sa skončila a predsa len teraz je tá situácia, aká je, tak určite som neváhal a podpísal som to. Dlho si hral v Zámorí, potom rok v KHL, potom rok vo Švédsku, čiže za krátke obdobie si vlastne prešiel trošku takými kultúrnymi zmenami, boli dosť veľké a citeľné? Boli, hlavne tento posledný rok bola obrovská zmena, keďže predtým som hral vo väčších mestách. Mal som možnosti, čo sa týka mimo ľadu. Teraz to bolo trošku obmedzujúce, predsa len človek tam nemá toľko toho na výber, ako by sa odreagoval. Čiže bola to veľká zmena, s ktorou som trošku možno bojoval na začiatku sezóny, potom som sa nejako tomu prispôsobil a teraz už samozrejme viem, do čoho idem, takže sa dokážem na to lepšie pripraviť. Áno, vlastne Alexander je také 6000-ové mestečko, keď dosť malé, tak čo sa tam dá možno robiť vo voľnom čase? Ono hlavne tam ide o tú prírodu, takže kvázi človek tam môže robiť všetko, čo sa týka prírody, od prechádzok a podobné veci, čiže v tej zime je tam samozrejme dosť randy na skútroch a podobné veci, čiže ono je to taký trošku iný štýl života ako možno vo veľkých mestách a samozrejme niekomu to vyhovuje tak, niekomu tak, no a samozrejme ja som si na to zvykol. A tebe vyhovuje takéto možno, že trošku viac vidiecké prostredie, trošku viac pokoja k ľudu? Ako hovorím, doteraz som to mal vždy trošku chaos, keďže som vo väčších mestách, musel som si dávať pozor, kedy vyrazím na štadión a ako tam môžem prísť na čas, aký bude trafik a podobné veci. Teraz kvázi tento problém nemám a môžem si robiť, čo chcem. Viem, že na štadión to mám 3 minúty, nech sa deje, čo sa deje. Čiže je to v tomto lepšie, ale zase na druhú stranu trošku sú tam tie možnosti, ktoré mi chýbajú, samozrejme. Poškoľuješ možno ešte tak trošku po návrate do Zámoria, alebo túto tému si na teraz uzavrel? Na teraz som určite uzavrel, nemám sa tam momentálne kvôli čomu vraciať. A uvidíme, ako hovorím, nikdy nehovorím nikdy a preto uvidíme, čo sa udeje. Teraz momentálne dvoročný kontrakt, mám tam opciu po prvom roku, čiže uvidíme, čo sa udeje po tejto sezóne. Dá sa povedať, že Švédi pristúpili k tomu koronavírusu možno tak trošku menej zodpovedne, mali tú teóriu premorenia národa, teraz sa im to tak možno že trošku vracia, ako ty vnímaš tú situáciu, ktorá panuje vo Švédsku? Viem, že vlastne naša liga sa skončila ako asi posledná v Európe, a teda nerátam Rusko. Takže čakali veľmi dlho a my sme vlastne tiež boli stále na peti, čo sa udeje. Posledný zápas sme hrali bez divákov. Nakoniec sme to dohrali a zrušili to, takže ja som mal možnosť sa dostať naspäť domov, lebo potom už by to bolo dosť náročné. A neviem, ako by sa mi to podarilo. Čiže ako som rád, že sa to skončilo, ako dúfam, že sa sezóna sa začne v normálnom systéme, normálnom štýle ako teraz, ako predtým, takže ja pevne dúfam, že sa toto celé skončí. Daj možno nejaké posledné informácie alebo indície, ktoré máš, sú priaznivé, aby sa to začalo v riadnom termíne? Zatiaľ mám také informácie, že sa liga začne 19. septembra a malo by sa začať tak či tak, buď s divákmi, bez divákov, ale malo by sa začať hrať na 100%, čiže to je to, čo zatiaľ viem. A keď to bolo hrať ten zápas jeden bez divákov, keď by si to mal možno že prekladnúť na to, že budete pravdepodobne musieť hrať jesen bez divákov? Bolo to veľmi divné, samozrejme, že sa mi to predtým nestalo, čiže bola to nová skúsenosť. A bolo to také, neviem, jak to mám nazvať, taká tréningová atmosféra, takže neviem, kvázi bolo to zápas, ktorom sa jednalo pre oba tými oveľa, čiže aj tak to bolo celkom komorné a dúfam, že už sa mi to teda nepodarí zažiť znova. Návrat do Švédska máš už v pláne? Zatiaľ neviem presný termín, kedy sa budem vraciať. Viem, že to bude možno koncom júla, začiatkom augusta a neviem ešte presne. A pravdu poviem, ešte som sa ani nepozeral, aká je tá situácia vo Švédsku stále s týmto všetkým. Neviem, či by som musel ísť do karantény a podobné veci, takže ja fakt netuším, čo sa to momentálne deje. Musím samozrejme sa už informovať tento týždeň, ako to bude.